Tak opäť sme v Tatrách. Nielen preto, že tu mám blízko z domu, ale veľmi sa mi tu páči a som rád, keď tu môžem absolvovať dobrý tréning, ako je tento týždeň. Dá sa to povedať, že je to aj začiatok nového olympijského cyklu. Je to veľmi podstatné a určite sa budem snažiť viacej venovať v tomto období regenerácii a znovu vybudovať taký základ preto, aby som mohol trénovať čo najlepšie, najšpičkovejšie techniku na vode v čo najväčšej rýchlosti a trošku sa pokúsiť ešte o čo si zlepšiť, ešte stále je to možné.